Takže čus ľudia, vítam vás u ďalších serverov. Dneska som z môjho vlastného serveru, je to kúpený cez SMS hosting, volá to, že EgoCraft. Takže tento server je na whitelist, ako som mohol spomenúť. Takže ako viete sú už Vianoce a podaktory, takže v tento deň 9.12. som uverejnil video, čiže predvianočný špeciál, ale ten vianočný špeciál som tam nenapísal. Toto je vlastne, to video bolo akože o Santa Clausovi a o jeho kamarátoch, či čo, akože trolenie Santa Clausa, že. Čo by som vám o tomto serveri povedal, je to môj server z SMS hosting, bol založený včera pred niekoľkými hodinami. Všetko vám to ukážem akože spawn na také, spawn. Takže spawnete sa vždy tu na. Tak. No vidíte, vítaj na servere EgoCraft, vlastne to EgoCraft. A že čo som vám zabudol povedať, je to na whitelist. Čiže musíte mi zadať svoje meno a ja vás dám na whitelist. A také meno, čo nahráte permanentne, nie že hráte raz za to, raz za to. Potom dáte, že warp príroda, romeno warp príroda. Dáte warp príroda. Ste na warp prírode. Takéto tu je. Pôjdete tu a tu už si. Prajem veľa šťastia na serveri. Takže, ako ste si mohli podať, ktorý si na tom servere bolo video na to, že 3 veci, čo ti môže spraviť Santa Claus. Takže tu nám boli tie 3 veci natočené. Teraz vám rýchlo ukážem warpy. Takže, warp PvP. Tu sa akože bijete. A keď hráča zabijete a z neho padnú veci, tak si môžete nehať. Vidíte, tam je láva, aby si zase hodili. Takže, warp shop. Na warp shope máte vesničanov. S vesničami môžete obchodovať, tu máte čestku na obchodovanie. Potom máte warp. Aký ešte warp? Warp VIP. Na warp VIP máte zakúpenie VIP. Najlepšie je normálne VIP, lebo máte fly a každý deň dostanete 64 diamantov. Stojí to €60 na mesiac. Takže pre Česko je to na toto číslo a pre Slovensko na toto. Potom máte ešte warp pravidlá. Warp pravidlá. Na warp pravidlách máte toto. Negrifovať, nenadávať. Majiteľ má vždy pravdu, nadávka majiteľovi sa trestá IP banom. Za použitie hackov je IP ban. Za opakovanie spawnovanie je kick, po 3 upozorniach je ban na 10 dní. Takže toto bolo také rýchle. Normálne až ma jazyk z toho bolí. Toto bol taký úvod. Takže, ak budete chcieť, do komentov napíšte a budeme z tohto serveru dokonca aj natáčať a dáke videa ako Vianočný špeciál. Môžem tento server premeniť na takú mapu ako Herobrine Mansion a budeme tam natáčať. Takže čus blues, odber, like a komenty. Čaute.